Jirka, a víte, co nového videa? Teraz si koukněme takého youtubera. Počkejte, musím jít na jeho kanál. Volá se Adrian Strhák. No a dobré. Se k tomu vrátíme. Ja tohto chalana poznám už pár mesiacov. On je dobrý chalan a bude nový člen do Mirko Crew. On má oslavu a jeho mamina ma pozvala na oslavu ako hostia. On o tom nevedel a kúkneme si toto video. Budem toho trochu komentovať. Čaute chlapci, dostal som nové Minecraft zase. Aďo, ak toto kúkáš, tak prvá chyba. Musím povedať, čaute ľudia, ja som Aďo a tvoj názov čo na YouTube a povedať, dostal som takéto kartičky od toho a toho. A poďme sa na to pozrieť. Let's go! Deťka, babka, tak ideme sa pozrieť! Že sa kúkam, že na toto sa môže kúkať deťka a babka. Čo tu máme? Tak, prvá kartička. Ak ste spravili skupinu toto, aké ste to mali? Ja som mal chicken chucky. Na jednej kartičke. Oho, čo sme dostali? To je dobré, to nemám. Tieto, ja som si tie kartičky. Týchto som mal asi 5, ale som ich strátili. Čo to máme ešte? Chicken chucky, prosím, chicken chucky. Zase máme chicken. Zase. Co to je? Aha, chicken. Tak, ďalšia karta. Čo to bude? Chicken! Zombie! Hovorí sa chicken jockey. Ako zombie jockey. Tam. Vesne týchto sa máme. Ačková maminka. Čo som dostal? Co to je? A tá čarodejnica, čo to je? No, to je dobré. Nie dobrá, ale dá sa povedať, že hej. Ukáž. Čo to bude? Tak. Drže. Dostal som. To neukazuje do rukami. Á, ten gaz, nie? Tak som. Áno, ak počúvate moje otázky, tak pozriem, aké postavy. Čo to bude? A neviem moc všetky. Aha, to je ten Enderman, hej. To vyzerá ako ten robot. Ten zombie pieska žije. Áno, môže byť. Pamätáš si? Áno, ja si pamätám. Ja si to nepamätám, ale kúkneme sa. Ďalej. Čo tu máme? Aha, táto. Nie, Anaconda, ale... Napíšte mi do komentárov. Na to je basic, čo spomínaný. Tum sa. A tá Alex. Sava, nie? Hej, Alex. Neviem práce to. A to je tá panda. To je zlatá. Čo to je? Čo to je za zvieratko? To je panda? Bamba, si ľudí. Zase máme. Môžeš... To dáme tu. Môžeš si s niekým vymeniť alebo niekomu dať. Áno, mne napríklad. Áuke, zase, ne? Wow. A tento zlý, ja ho volám Enderman. A to je všetko. Tak, goodbye. No, dobre, Aďo, videjko. Si dajte, ne? A čo? Tak ľudia, pozrite u konce. Dajte like, odber a čau.